Dneska si dáme, ahojte dámy a páni, som zabudol povedať, dneska si dáme taký gameplay, takže ideme na to. OK, tak, myslím si, že sme kriminál, lebo to mi to píše. Leonard ani o tom nemohol vedieť, veď keď je proste niekto AFK, tak ani nič nerobí, tak... Prečo to urobil? Aha, ty máš... On je AFK. Nebol asi AFK, čo? Nebol AFK. To je ďalší. Však, čo to je? To je postava z normálne single playeru. Haló, ty. Čo je? Okay. Čo robí? Prečo nemá HP? What? Veď ja mu normálne... Dačo mu musí ubrať, ne? Ďakujem. Yes, zabil som ho, to je paráda. Ale veď on má určite obranu na akú zapnutú. To sa vôbec nedá hrať. Nevrátil som mu to, super. Takže, veď on má už toľko kilov. Ukáž. No, ukáž, ideme pre toto. Pre ďalšieho. Strieľať, veď. Tak on ma ja ho nevidím, čo a on má neviem, či táto puška je silná, čo to je. Ease. FBI, open. Veď tam, what? Videli ste to? Videli ste to také divné pohyby? Určite sa mi nezdalo, že podvádza. What? Videl som ťa, brácho. Čo robíš? What? Napíšte mi, či podvádzal. Kámo, ty sa správaš tak divne. Ešte ma aj dať dole. Jaj. A ďalší. Čo robí? On podvádza. To vôbec není fér. Yes. Áno. Toto je nasi. To je ten typ. Ja som na ňo raz ani nehodil tento granát, mal som to urobiť. What? Hej, tak prepáčte za to upozornenie, ale tak som bolo. Kámo, tak to sa stáva, keď človek je AFK. Hej. Ty ma prečo biješ? No nevadí, ak by ste chceli druhý diel, tak mi dáte odber. Ukáž. Toto video. Ešte jeden kill dáme a potom končíme video. Haha, to čo má za auto? Okej. No dobre, OK dámy a páni, dúfajme, že sa vám video páčilo.
uvidím. Toto bolo trošku také krátke video. Nezabudnite mi dať like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.